Takže vítajte u part 2 Tour de Československo. Pokiaľ ste videli part 1, na jednej z týchto strán je odkaz. A pokiaľ viete scrollovať 3 hodiny na Reelskách alebo TikToku, tak 20 minút pre kontext vás nezabije. A takisto nezabudnite dať like, odber a všetky tieto veci. A poďme sa do toho pustiť. Naposledy sme skončili príchodom do Prahy. Úplná pohoda. Hej, vyzeráš tak. No a tu už sme išli smer hotel. Cez metro to bola dosť veľká zábava, ako ste mohli vidieť na záberoch s celým tým košom. A teda na hoteli sme sa mali stretnúť už s Vivi a Peťom, ktorí išli priamo Bratislava-Praha a nie ako my obklúkou ešte cez Žilinu a takto všade. Takže hej. Dobrý deň, chcem sa vás privítať v ďalšom juminku. Poďte s nami. Takže tu máme nádhernú 28B s takýmto levým a zaklapeme. Poďme dovnútra. Na túto stranu, neviem. Ignoruj. Tak. Wow, prvé čo nás chytne je tá vôňa toho chlóru. Vdýchnite cez kameru. Tak. Rovno. Nádherné svetielko na prvýkrát. Tu máme obrovskú priestorovú skriňu. Nevidím do nej. Dobre, sorry, ty poď sem. Takto. Mali si trón doniesť. Tak. A máme Si mal doniesť? Trón, sorry. A ďalej tu máme... No trošku vyvreš. Takže a tu máme našu obrovskú spálňu. Ty nenechávaj kľúče zvonku. Veď máš ich v ruke. Ja fakt. Dobre. Obrovské zrkadlo, funkčnú chladničku a televízor, pracovný stolík, manželskú posteľ, ideálne a zároveň ešte úžasné miesto na posedenie. Tu je nevítaný host, poď preč, zavadžiate. Poďte preč, zavadžiate. Tak a zavítajme spolu do kúpeľne. Aha, nie, pardon, druhé. Poďte. Ešte si... Ignorujte. To nie je. Veci na kradnutie, ako tento človek to pomenoval. Nádherná sprcha, hej. Taká nekomunistická vôbec. Vôbec nie budget, luxusná. Potom na vystúpenie zo sprchy, toto bol pôvodne do trojuholníka, úžasné vece. Myslíte si, že je to skibidi toilet? Otázka za milión. Odpovedáte A, ak áno, a B, ak nie. Z výhercov, teda tých, čo uhádli správne, žrebujeme 2 ľudí, ktorí dostanú pobyt práve v tomto úžasnom 3-hviezdičkovom hoteli Otar. A zároveň... Počkej, to je dosť fajn. Ja si sa umývať vlasy, vieš? A ja. Ďakujeme, to je na všetko. No v pohode. A tak Inak, no, kam ideme? Do Popajec? Hej, autobusom dáme prejsť, to prejdeme. Ježiš, pohoda. Akože nie... Nie ste kupovali lístky papírové? Zlým smerom, tam treba ísť. Peťo! Ono to je... Zdravím všetkých, čo sledujú toto video. Máme tu meal review, hej, sme v Popeyes. Samozrejme sme museli skúsiť kids menu, lebo jak inak posúdiť nejaký fast food. Začneme hračkou, hej. Toto bude veľmi úžasný prestrih na hračku. Kebyže nemáte, jak ja, okuliare, tak môžete mať tieto okuliare. Máš tam oči. Hej, cítim. Wow! A ostatné je jedlo, to nie je podstatné.
Daj jedlo. Jedlo je important. Important bude potom. Akcia. No, takže pokiaľ sa pýtate, aké bolo jedlo, prvýkrát som v Popeyes, hej, pokiaľ počujete Maťa, tak učí dostatočne na to. Dúfam, že ma aj mňa je počuť, ale... Jak napchám už do bolta. Jak napcháš do Bolt XL? Videl si, jak sme išli v Brne s tým? To bolo len sedadlo vzadu, tak sa tam Alex napchal. Na to, aby som ešte kož napchal celý. Ale vy ste dvaja, tak obložiť si sedadla. Áno, ale určite tak říká, Recenzia vonku. A je na... Takže hodnotenie Popeyes. Toto sa mi páči. Vlastne celkom fajn, hej. Nebol som dostatočne hladný a nemal som dostatočnú chuť pravdepodobne na fast food, ale actually celku pohode. Na to, že je to fast food, dobrých 7,5 z 10. 3 zo 4 ľudí sa potom priznali, že im z toho Popeyes bolo zle. Šesť a pol. Večerná súka. Sice títo štraja debili ho učia na celý tento. Prvé sa zastavili, tak nezastavili. Ale Loki, radšej budem unavený niesť 2 vody a natáčať, jak sa hádajú. Ja keby som mala byť teraz v škole a trucovať a nič nerobiť. You know, sometimes you think to yourself a uvedomíš si, že actually to nie je také zlé. Že actually nie sú až takí debili. Mám tu vstup pre všetkých elektrotechnikov, čo sledujú toto video, hej. Pozrime sa na hento svetlo. Povedali by ste, že na to bude klasický jednotkový vypínač, hej. Je to iba toto jedno svetlo. Máme tu tzv. Schodový vypínač. Nie je schodový ani. Toto je dvojka, pokiaľ sa... To je jedno. Je to 5, nie je to 2. Prosím, ospravedlňte moju chybu. Dúfam, že toto nevidí pán učiteľ na prax a elektroniku. Je to 5, hej? Ja som len bol už v takom štádiu, že už som ani nevedel, čo je to za vypínač číslo, hej? Je to 5. 5. Proste je to to isté svetlo. A to nie je jediný zázrak tu, hej? Keď pôjdeme na toalety, vypnuté svetlo, hej? Máme tu taký istý vypínač. Tento nerobí nič. Ani nič nezapína, fakt, že nič. Tento zapína všetko. Keď toto vypneme, tak to aj tak zapne ten... Proste... elektrikárska vsúka končí. No a tu už cestujeme na našu súťaž, kvôli ktorej sme do Prahy vôbec prišli. Sidequest, bol som pre kravíka vanilku, ktorého síce nemôžem piť, ale nevadí, že penny, hej. Zistil som, že v Česku nie sú ešte tak tolerantní na intolerantní, hej, lebo to nemajú Alpro kakauko. Je to smutné, ale je to tak. A momentálne idem na tú súťaž a dostal som, že červený. No a tu vidíte zábery, keď sme ešte mali dôveru v to, že máme nejaké šance to vyhrať, hej. Ešte vidíte začiatok, proste úžasné Samsung Soul for Tomorrow, strašný pík, hej. No, po prvom kole prednášok, alebo teda pitch deckov, sme stratili všetku nádej a dôveru a všetko toto kvôli tomu, že sme zistili, že nechali prejsť do finále
presne ten istý projekt. A nebavíme sa, že akože trošku rozdielne, hej, že na 80% to isté. Podobná myšlienka. Je to z 95% to isté, len trošku, trolinku iné, hej. Používajú tam trošku iné veci a bolo to také, že sme videli tú prezentáciu a hovoríme si, že a do keľu. Nakoniec, bohužiaľ z toho nemám zábery, ale nevyhrali sme. Ako je validné, hej, že sme nevyhrali. Boli tam úžasné prezentácie. Boli tam fakt, že ako veci, čo sme obdivovali, že wow. Ale trolinku nás naštvalo, hej. Mali sme high hopes a ďalej uvidíte, jak sme cestovali naspäť smer Ostrava a v akom mentálnom rozpoložení sme, hej. Len dopredu hovorím, že pre mňa to bolo môj názor, moje pocity podobne. Ja som vlastne accomplishol všetko, čo som potreboval, hej. Lebo vyhrali sme v Žiline, mám fotku s Dupím, hej, pokiaľ niekto poznáte. Akože ja som bol spokojný, unavený a preinformovaný, hej, prestimulovaný, to je to slovo, ale spokojný. A teda pozrieme ďalej. Vidíme Peťa v jeho naturálnom prostredí. Nasratého v strede mesta. Si ty treba? Je actually crazy, zamyslieť sa na tým, že jen tých dvoch. Proste, že zverujem sa im tak, akože hej, žiadnym iným spôsobom, ale tak, že oni nás niekam dovedú. Ja netuším, kde sme, ja netuším, kam ideme, ja len idem spolu s nimi. That's it. Nice. Plé. Mlem je actually referenc na Prahu, nakoľko kúsok dávnejšie, pár rokov predo mnou, napísal pán Karol Čapek taký román, že Válka z Mloky, a on sa odohráva práve tu, kde sme dnes, v Prahe. Len nie sme teraz pri tej rieke Vltava, kde vlastne žili tie mloky a oni mali akože, aj v tej knihe sa mi zdá, že je napísané proste mlem. To je akože ich sound effect. Wow. Tips, nie, random fact na dnes. No a tu sme prišli do Ostravy, išli sme spínkať. A akože veľmi, veľmi spínkať. Bolo okolo polnoci v tom vlaku, čo sme išli, v tom poslednom. Fun fact. Ja a Maťo sme si išli dať, že dáme si teplú polievočku, je to pendolino, dá sa v tom odbiednať polievka, vyzerala fakt dobre. Tak si ideme. Teraz pozeráme, že v tom jedálnom vozni není kam si sadnúť. A bol tam jeden pán, ktorý tam bol o samote a povedal, že nech si prísadneme, že nejdeme k nemu. No,
Zistili sme nakoniec, že je to bubeník Jany Kiršner. Strašný frajer, hej. Aj sme sa s tým porozprávali, proste super týpek, hovoril o tom, jak sa snažil robiť niečo ekologické, jeden ekologický projekt ešte keď on bol mladší a bohužiaľ to nevydalo. Boli to proste QR kódy, aby sa kompletne zamedzilo vizitkám a proste crazy náhoda, crazy experience. Tá pravdepodobnosť, že sa dáš do rečí, že si prisadneš k random týpkovi a je to bubeník Jany Kiršner, je dosť akože tá pravdepodobnosť je low. Nikdy nie zero, ale veľmi low. No a to bude z tejto vlogovej série všetko. Dúfam, že ste si to užili, že ste mohli nahliadnúť trošku na behind the scenes nášho putovania po Československu. A hej, vidíme sa o týždeň pri ďalšom novom cool videu, ktoré verím tomu, že si užijete a budete milovať ako všetky doteraz, hej. Robím si srandu, ale áno. Bye!